Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level jogging v lese. Čo je lepšie ako ranný jogging, keď ho robí niekto iný? Zvieratko musí obehnúť 3 kola okolo domčeka. My ho musíme povzbudzovať. Zvieratka môžu vykonávať akcie nezávisle od nás. Cvič svoje zvieratko a povzbudzuj ho pritom. Pridaj ďalšie riadky kódu do ohľadača udalostí Run Around, bež dookola, ktorý priraď ku udalosti Spawn zrodenie. Tak, na riadku 3 začína definícia ohľadača udalosti. Je to funkcia, ktorej definícia začína kľúčovým slovom def, nasleduje meno funkcie, je iné ako sa písalo v intre a v zátvorke parameter udalosť. Na konci je dvojbodka. V rámci tej funkcie využijeme cyklus while true, takže k prvému odsadeniu pribudne ďalšie odsadenie, ktoré patrí ku cyklu while true. Najskôr ide zvieratko na ľavú značku, potom ide na hornú značku a teraz má ísť na pravo. 51.24. Zvieratko a metóda choď na. To bolo 51.24. Potom na dolnú značku 35. Teraz pridadíme tú funkciu pri zrodení ku udalosti zrodenia a to využijeme metódu on, ktorá bude mať dva argumenty. Prvým argumentom bude meno udalosti, to je reťazec, a meno funkcie. A tu v cykle, v ďalšom cykle while true pozbudzujeme svoje zvieratko. Takže ako keby sme mali dve vlákna, v ktorých prebieha cyklus while true. Tu je prvé vlákno a tu je druhé vlákno. Zvieratko musí obehnúť dookola trikrát. V tejto lekcii sme pracovali s udalosťou zrodenia a využili sme vie ohľadači cyklus while true. Cyklus while true sme použili aj pri povzbudzovaní nášho zvieratka.